Tunak, hej? Hej, hej, tak to sú pripravy na otázky a odpovede s Monou. Ukáž. Vyskúšam niečo, povedz niečo. Máš dobré trenky. Ahojče. Čaute, som Clarissa. Po dvoch rokoch. Po dvoch rokoch točíme otázky a odpovede s Munom 3. Ako sa cítite, guys? Ja sa cítim veľmi blbo. Lebo keď si nás pozrieš, ako sme vyzerali pred dvoma rokmi. To sa nedá pozerať, to je hrozný cringe. A o rok to bude cringe, keď sa budem pozerať na toto video. Takže not a big deal, ale... Tak toto proste funguje v živote, no. Takže ja si myslím, že to nemusíme zdržovať a poďme hneď na to. Poďme na to. Natočíte ešte niekedy PVHU? Točíme ho akurát. Po tomto videu budeme točiť PVHU, takže stay tuned. Jo, máte sa na čo tešiť, je to pekne šialené. Bude další papoušek nebo jakékoliv jiné zvíře? Čo ty, no? Ne, to je hrozné. Neprineseš to vtáku? Tu? Hej. Ach jaj, zatiaľ sa rozprávaj s kamerou. Keď ešte nemáte Muno merch, tak nájdete ho na munomerch.com. Čo vám také môžem povedať? Tu som si kreslil. Nie. Som si umýval hlavu, Klara. Počkaj, zober ho, ja ho chcem do rúk. Jak to, že nie? Však on je v pohode. Pozeraj. Dead inside. To mi páči na mojej hlave. Áno, lebo máš tam takú slámu. Tak áno, tak to je to úplne super. A tak to bude slávidlo. Počkaj. Niečo cítim. Nič necítiš. Fú. Žikej mu nový hodinu v kuse mesíci, hej, PVHU ešte len bude. A to dobré, napadlo si zapíšem. Aké je jedlo, ktoré máte spolu obľúbené? Toto by ma mega zaujímalo. Fú, máš rád granadír? Mám rád granadír, no. Ale počkaj, máš rada halušky s makom? To nie. A máš rada pizzu? No, samozrejme. No, tak ako, asi pizza, no. Neviem, granadír je... Brinzové halušky? Čo? Jo, áno. Áno, brinzové halušky to budú. Kolikrát ste sa kúpali v oblečení? Ako ja neviem. Ja som sa raz kúpal v PVHU v oblečení. Ja neviem. Sprchoval teda. Ja také veci nepraktikujem. Aká bola tvoja prvá reakcia, keď si zistila, že Moon má frajerku? Ja som to už nejak očakávala, pretože on neustále o nudle rozprával. Oh, ja si s nejakou holkou píšem. Ja som ešte mal depky, že som žiadnu holku nemal predtým. Oni umývajú zuby, nie? Tak... Čo? Koľko chcete mať deti? Čo? Počkaj, jak nie znáďa 3 deti? Ty chceš mať koľko detí so svojím? Keď si ako viem, že v 17 to nemôžeš vedieť, ale... Ja neviem akože, tak určite som dieťa, ale určite nie je jedno. Ale jo, tak asi 3, 2 možno? Má Clarissa kľúčka, tak toto preskakujem hneď. Či ste si kradli peniaze? Klara mne je to kradla peniaze. Ja som ti v živote nekradla peniaze. Ty si mi kradla peniaze, mal som našporené peniaze a ty si si zase kupoval pečopáko. Nie, ja vám to poviem takto. My sme mali spoločnú izbu a my sme si povedali, že ideme si šporiť na počítač. Pre tvoj počítač. My sme si tak spojili peniaze a potom sme sa pohádali. A ja som zabudla moju čiastku peňazí, čo som do toho investovala, tak som si nejaké peniaze zobrala. Ale určite... Vôbec to tak nebolo, Klara. Bolo to takto. Lebo oni ti uveria, alebo si viac cute. Nie, oni ti uveria, pretože máš viac odberateľov. Nie, to nie je pravda. Počúvajte, ženy majú vždy pravdu. Mlátili ste sa v detstve, ja si myslím, že to o tom sme rozprávali. Mlátime sa aj teraz. Ja. Budú častejšie videá, no Klara, budú častejšie. A mohli by byť, že? Dajte like, keď si myslíte, že to je pravda. Áno, tak. Udelá Moon niekdy house tour? Ne. Zase, kolik chceš mať s Clarissou deti? Halo! Ľudia, vy viete, že ona je moja biologická ségra? Akože iba, akože máte ten... Majte to v hlave. Ten fakt. Povedzte trapas na toho druhého, Moon na teba a ty naňho. Toto by ma zaujímalo, že čo ty vieš o mne, čo som ja urobila trapné. Trapné, čo si urobila? Sú, tak toho je hrozne veľa. Ty si sa narodil. Najväčší trapas si založil YouTube kanál a natočila si svoje prvé Minecraft video. Ahoj, ja som Clarissa, iba máte v adrese. Chcem on nejaké zvíře? Nie, akože... Možno, psa, možno, alebo mačku, ale... Mne sa páčia tie také úplne divoké veľké mačky, tie také, čo jak... Také, hej. Ale stoja hrozne veľa a potrebujú akože väčšiu starostlivosť, ale je to akože mega cool. Takže toto asi jediné, ale s týmto tu by som nevedel vydržať. Toto je otrávne, všade to sere, furt to vrieska ráno. To teda ten budík. Jaké bylo vaše najpopulárnejšie video? To by ma actually zaujímalo. Moje najpopulárnejšie video? Naše spoločné, tak to asi budú. Daj Moon Clarissa a daj zoradiť od najviac pozretí. Moja segra ma napadla, prišli a riešili to rodičia. Vy ste mi to vážne uverili, že by som ho napadla? Prosím vás, ja som dobrá segra. Ja by som toto v živote neurobila. Ne. Dali ste si nikdy pusu? Ja jej dám pusu aj teraz. A teraz tie edity.
on má svoj vlastný svet. Podľa mňa ty máš nejaký typ autizmu. Čo? Však ja tu mám vtáka, však ja sa s ním snažím komunikovať, aspoň čak pozri sa, aký je antisociál, on sa tu vôbec nami nezapája, on je proste odstrčený, aspoň tu na túto stranu, pozeraj sa na úlohy. Mám to veľmi zaujímavú otázku. Moon, je podľa teba Clarissa lesba alebo gay? Tak počkaj, ale čo znamená, že gay? Akože, ako syna chlapcu. Ja neviem o tom, že syna dievčatá. Zmlaďte se. Tak pomôž mi. Útok, job you, poriadne. Vyser sa na mňa. A nie na mňa. Počkaj, ty teraz niečo vyber. Kúpali ste sa spolu, keď ste boli malí, no tak jasné. Jasné. Kto je krajší? Samozrejme, že ja. Aký je váš najväčší spoločný trapas? Tuším, že sme sa obidva narodili rodičom. Jo. Klára, chodíš s Petrem? Nie. Kto miel první sex? Elvis. Chodím Moon k tebe v Prahe do bytu? Občas si tam zajde, no. Párkrát chodím na návštevy. Jo. Jak často... Boha, ľudia, jak často ma stup... Hej, máš vodičák? Ja mám, Segra nemá, ale kúpil som jej vodičák, ale ešte sa tam musí prihlásiť. Chce Supru. Ok, ty si úplne za mňa odpovedal. Nie, ona si myslel, že Supra je bezpečné auto. No to je úplne... Teraz ten man... Ja Supra, ako podľa mňa, ja som v tom živote nesedel a vyzerá to ako veľmi, veľmi zabavné auto, takže Supri mám rád, ale neviem, či je to ako... Je to pre mňa vhodné. Na cestovanie z Prahy do Sabinova. Mieli ste hezké detství? Ja áno, do svojich asi 5 alebo 6 rokov, keď sa to tato nenarodil. Ja sa na nič nesťažujem, mohlo to byť aj horšie, actually. Jaký máte sen? Aký máš sen? Vrátiť sa v čase a urobiť všetko preto, aby sa nenarodil. Čo je toto? Je mu... Klári, maj zľutovanie, prosím, maj zľutovanie. Myslel som to zo strany všetko, je tak... Shodnoť. Ako na to odpovieš? Jak toto? Tu jedna typka sa ma asi 300 krát pýta, že zmenila sa mu nová výška 17 cm od minulého videa. Tak to musí byť riadne nadržaná typka. Počkaj, čo robí? Dajte si pusu, teraz ty mne daj pusu. Bodaj by ťa kusol do toho jazyka. Maraz kusol na story. Chodili ste do tanečných? Ja som chodila, ja som tancovala. Aj ty si tancoval, to si pamätám. Ale to je jeho najväčšie tajomstvo. V prvom ročníku na základke som tancoval. Ča som sa učil. Keby toto nič nevylučovalo, no tak by som to chcel, ale iba to, že to serem, tak ma iba odpudzuje od toho, aby som to mal. Aký sa vám stal najhorší úraz? Úraz? Aký sa tebe stal? Mal si niekedy niečo zlomené? Nie, môj najväčší úraz bol emotional damage, keď si sa narodil. Ty vole! Nikdy som nemal nič zlomené, počúvať, nikdy. A maximálne tak narazené som niečo mal. Nikdy som nemal ani nič vyklbené, ani nič zlomené. Nemal si zlomené ani srdce? Zlomené srdce. Trošku. Samo máš rád špatne. Počkaj, že ty si neodpovedala, aké si ty mala najhoršie zranenie? Niečo s nohou som mala, ale nebola to zlomenina, ale viem, že som bola v prvom ročníku na základke v nemocnici kvôli niečomu. Jo, bo také, že na schvál si narazila prs, aby si nemusela chodiť na klavír. To je pravda. Ty, ako to vieš? Mama mi to povedala. Ako dobre ste sa vysrali. Fú, ja som za včera, fú, joj, to bola, Posledná úplne golden otázka, máte radi sami seba? Jasne, že áno. Niekedy je to na zhodnotenie, ale takto no. Ale vy sa mám radšej. A poďme urobiť nejaký šalný koniec. Bože. Tak sa sesal. Ešte to točí. Tak budeme sa tešiť o ďalšie videa. Pakuj do píky.